No, čiže dneska sa pozrieme na Mama ožeň ma. A môžeme ísť asi na to. Čauku, ešte pred videom mi nezabudni dať like a odber, veľmi mi tým pomôžeš. Na to. Ideme na video. Ja som asi Moje meno je Tomáš, mám 24 rokov, bývam u mami, mám veľmi rád šport, auta, 3D tlač, hrám aj rád hry, pozriem si samozrejme aj rád také filmy. Že môj syn si vyberie milé Nie bad boy, akože, okej. Tak keby mal tak 25 aj z toho bad boy, to neviem. Divné by to bolo. dobré, pracovité dievča. Tak ja pevne tomu verím, že láska na prvý pohľad existuje. Ideálny vzťah máme z toho dôvodu, že od malička vyrastal len so mnou, najlepší syn. Ja vidím vo svojom synovi ideálny typ chlapa, ako vypadá, aký je pracovitý a ešte hlavne to, ako vie variť. Ideme do toho. Ideme do toho. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že Tomáš je v našej relácii tak trochu omylom. Má prácu, žiarivý úsmev i dokonalé bicepsy, 3D tlačiareň, dokonca ešte aj variť vie. Tak skúsme spoločne hádať. Kamaráde majú ne, že všetkom lepšia ja. By som tak povedal. Vie variť bracho. Ja viem variť, že parti. Vie 3D tlač. Kamo, ja viem teraz zapnúť, že CS-ku. Čo ti dáva? Prečo je sám? Že by bola chyba vo vysokých nárokoch? Priestor na prezentáciu svojich hodnôt, názorov a vlastne celej svojej osobnosti dostane už o pár sekúnd aj budúca fyzioterapeutka Miška. K Tomášovi do Bystrice prichádza ako prvá. Čo môže byť jej výhoda? Ahoj. Ahoj, som Veľmi ma Tomáš. teší, ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Teší ma. Dobrý. Asi dosť vysoká celkom, ja. To pätky, ale tak, taká priemerná. Okay, ale ako uvítanie, čo to bereme. Menočku majú horšie privítania, bohužiaľ. Ako sa ti páči v Bystrici? Ako pekne, ja som tu už bola viackrát tým, že som tu športovala, takže... Čiže ty športuješ, hej? Tak áno, super, to máme ja spoločné. som bývala atletka. Atletka? No. Pána. Ja som skôr tak bodybuilder. Je možné, že by tam niečo mohlo prebehnúť, ale uvidíme teda podľa okolností, ako sa on vyfarbí, ukáže pri nejakej inej príležitosti. Pomôžem s táškou, alebo tak? Môžem ťa poprosiť? No jasné. Vidím, že už No, je to celkom. trošku. Ďakujem. Okay. Real gentleman, hej, real. Okay. To len za to by som mu dal plusové body. Že povedal, ja ti pomôžem s taškou. Tak, čo ideš ďalej? No, rada by som. Tak nech sa páči. Tak bystrický Legolas skombinovaný s Arnoldom Schwarzeneggerom je okrem iného aj gentleman. To by S tým? mohlo so športovkyňou Miškou patrične zacvičiť. Miška si zatiaľ v Legolasovom Bystrickom kráľovstve užíva privilégium súkromnej prehliadky jej dočasného domova. A tak Ešte dobre, že som na Kiku a nie na Twitchi full, lebo to už by bol ban. Bohužiaľ. takéto bývanie ešte veru nevidel ani Vlado Voštinár. Za to, že si prvá, môžeš si vybrať, kde budeš spať. Na výber je kancelária. Zákaz fajčenia, že to ti niekto fajčí, hej? Akože nie, ale ani nemôže. Mne sa Miška dosť páči, ako. V podstate najviac sa mi na nej páči, že je výrečná a že sa naozaj nestojí vôbec debata. Dáke negatívum som zatiaľ ešte nenašiel. Takže tu mám pracovný, tu mám. A čomu sa venuješ, že tak... V podstate z tomuto sa jedného dňa chcem živiť, s týmto. To sú 3D tlač. Čiže na výber je táto miestnosť, tu budú nafúkovačky, čiže nič extra. Potom je tu varianta B. Podľa mňa akože tejto tlač má celkovo ako budúcnosť. Takže super, že sa niečo takému venuje. To je dosť zaujímavé. Čo je chlapská izba. A prečo chlapská? To vyzerá tak dievčenský. Tak mám tu výrivku, to nemá každý. Jaj? To
To som si ani nevšimla. Toto je výrivka, tu potom mám Wow. fitko a mám tu aj Lebo ja gamer. cvičím, vieš, ako je vo fitku a tak, No, takže tak A to si akože viem predstaviť, že ja sam bývam, tak ja by som nadizajnoval svoju izbu, že by som mal, že posteľ, počítač a výrivka. Alebo úplne niečo random by tam bolo. To si viem predstaviť, že tak by som si to ja naplánoval. to som veľmi... Tak to ti bude lepšie, tak No. v noci staneš, môžeš si dať bench press. Tak ja by som asi tu ostala, keď tu je to fitko, že by som No. si aj cvičila kľudne takto. Aj benchuješ, hej? No. Koľko tak benchuješ? Tak 100 mám zatiaľ maximálku. Že moc. No. Nesrandujem. Čo mohla zajebať? Nič moc. Srandujem. Zúfalstvo a strach zo samoty vedie ľudí aj k ďaleko horším veciam, než je cestovanie na stredné Slovensko. Čau. Než je cestovanie na stredné Slovensko. Ale kamarát, to je jaký dom. To je obrovský dom, čamo 2 balkóny, čo ti jebe, to koľko má izieb. Toto je možno 1, 2, to možno, to je strašne veľký dom. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý Som deň. Tomáš. Ahoj, ja som Vicky. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Viktória. Teším Ako ma. bola cesta? Náročná, dlhá, ale teším sa. A že odkiaľ si, keď dlhá? Zmijavý. Z Mijavy? OK. A čo ťa tu tak privádza? Prečo si v tejto show? No, som nezadaná, takže som chcela spoznať nejakého nového človeka a uvidím, čo mi to dá do života. Som rád, že si tu. Ja som tiež rada. Nečakala som, že sa dostanem vlastne do niečoho takého. Nečakala som ani to, ako ten muž bude vyzerať. Čamo, idem do nejakej show. Volá sa to, že mama ožeň ma. A je tam úplne random typek. Toho tam mohli dať hoci koho iného. Tak asi čakám, že ti tam nedá more, že tiež nemôžeš čakať, že ti tam dajú more modela z rúže pre nevesty. Však, čamo, to Jojka je na to úplne špeciálna. Oni je tam. To budeš spať, v tejto izbe ti prichystajú, budeš mať posteľ a ak ti môžem ukázať dom, čiže tuto mám pracovňu, viac menej sa 3D tlačí, venujem, ak to poznáš, dáko. Nie? Nepoznám to moc. Nie je tomu hádam ani 5 minút od príchodu a mužný elf, prakticky neznámym dievčatám, vyráža dých smelým návrhom. Ty máš rada prekvapenia, hej? Áno. Ja tiež by som sa nechala rád prekvapiť. Hej, no dobre. A babi, nedáme výrivku, keď ešte príde posledná baba? S tebou? Tak aj bezo mňa. No, uvidíme, možno. No, zostala som určite v šoku, takže som plná očakávaní. Je vidno, že Tomášovo sebavedomie je minimálne také veľké ako jeho obývačková výrivka. A ešte taká vsúka, každý deň večer streamujem na Tiku. Nezabudni sa zastaviť. Pôvabná, no priama Tá výruka je nejaká obrovská. a prostoreká reperka Heidi smeruje za blond Tomášom. Moje meno je Heidi Maria Beretová, mám 19 rokov, som z Púchova a robím hudbu. Ahoj. Kámo, a ja chcem robiť hudbu, ale neviem, či by mi to išlo. Nejaké rapové lyrics by som mohol dať, ne? 4 a štvrť. Prechádzam štvrť. Kámo, reperka. To je to tá z toho menučka, ne? To spomalene úplne hovorí. Čiže som kúkal to menučko a ona, že no, to sa mi to páči, ale no, takže som pozeral, ale som si to musel dať na dvojnásobnú rýchlosť, to sa nedalo pozerať vôbec. Ahoj, dobrý Dobrý deň. deň. Ja som Tomáš. Ja som Heidi. Heidi. To je pekné Teším ma. meno. Dobrý Ďakujem, deň. Heidi. Môžem sa opýtať, koľko máš rokov? 24. A ty? 19. Dobre, super.
muž, keď má dlhé Tamte vôbec hovorili, že koľko majú rokov. Zapával, že 19, on má 24 a tamte som ja asi presluchol, alebo ja neviem. vlasy, tak je taký ženskejší, neviem. No proste nie. Tu? Hej. Wow, vy máte klavír. V podstate toto mám pracovňu, ale je to najmodernejšia izba v dome. Tam zahrám si, ja sem tam Toto mám pracovňu, ale je to najmodernejšia izba v dome. Tam zahrám Jaška mu kúka. No ja by tam, ja neviem čo videl, že tu mám stlát nejaký. si, ja sem tam na klavíri. Takže by povedal, že no to mám stlát v porno videí ináč, ale to len tak. Čo ti jebe? Máš rada teda hudbu? Aha, 13 rokov som hrala na klavíri a robím si vlastnú hudbu. Tak to je To úplne, ja akože nemám nič proti ľuďom, čo hovoria pomalšie. Len ja to tak beriem, že niekto hovorí pomalšie, tak ja to mám tak, že keď niekto hovorí pomalšie, tak buď ma bere, že som kognitívne slabší, hej, že nechápem, čo hovorí, tak vtedy ľudia začnú, že no samo, ale to tak, chápeš, nie? Alebo, že arrogantný. A toto ma tiež sere, lebo dá kedy z toho človeka tak vycítiť, ale tak neviem, proste hovorí pomalšie, tak čo už sa dá robiť. super. Takže môžeš si kľudne aj zahrať. Dobre. Tak možno, môžem ti aj zahrať, ale to nebude Dobre, 13 rokov dobre. skúsenosti. Ja sa mám akože ostrať nakrátko, on je teraz tá žena v tom vzťahu, to tak nefunguje. Žena v vzťahu, a na základe toho, že má dlhé vlasy, si nemyslím, že je dobrý argument. A pochybujem, že on bude rodiť. Mladučká a neskúsená hudobníčka vyniesla nad Tomášovou mužnosťou verdikt rýchlosťou monopostu F1. V záchvate povrchnosti však zabudla na to, že v prírode, napríklad u levov, je dlhá hriva práve samčou záležitosťou. V Bystrici je Heidi vystavená stále novým a novým výzvam. Čo mal však ten dom si zober, však to je čo máme obrovský dom, jak kokot. Si zober, že tu vchádzaš, tu máš si, to je strašne veľký čakajú dom. kolegyne. Čaute! Čau, ja som Miška, teším ma. Ahoj. Tebe kamarátky sa čaute babi, to úplne tak mi to príde, že by kamarátky sa kamo stretnú, že teraz by si naplánovali, že úplne ojebeme, ale tu prídeme, zoberieme peniaze a ideme do piče. Ja som Vicky, ahoj. Wow. Prečo je len tak v strede izby? Výrivka, hej. A- Tak mi to prišlo také, že Sednem, dobre? sadni si kľudne. Trošku som v šoku. Toto je fakt, že ja sa cítim jak horšie jak u babky. Mi to prišlo také, Pochybujem, že jej babka má výrivku v strede izby, akože to je jaký flex. Čože ja keby mám výrivku v strede izby, to podľa mňa to by bol flex. Chápeš? To, kebyže má niekto, že ja neviem. Proste, ty máš výrivku? Nemáš. Ak sa neozývaj ani. Dobre. že keď vonku prší alebo je zima, sneh, tak sa nedá byť vo výrivke, tak som si ju dal do obývačky. Vy ste s tým v pohode, hej? Akože jedna vec, on podľa mňa je strašne smart v tom, že žijú dvaja v tom dome, hej, on a mama. Ten dom je strašne veľký. Aj zase aj logickejšie, že má tu výrivku vnúka. Áno, je to také, že má výrivku vnúka, chápem. Aj neviem, či ja by som si ju práve tiež dal vnúka. Ale je to logickejšie, ako mať vonka. Hej, lebo keď prší, tak tam nemôžeš ísť, lebo prší. Keď sneží, musí byť vypustená. Keď ja neviem, čo je, tak proste tiež nebudeš, ja neviem, o polnoci, ty kokos, keď si ešte hore, tak si tam nebudeš vyrivkovať, aby zrušiť susedov. Takže to je podľa mňa logické riešenie.
A že či sú s tým pohodiačo. Čo má proste povedať, že ja nie som vyjeby vonka. Takže takúto reakciu, Čo mám s tým robiť? Ja neviem. takú reakciu som už zažil aj od kamarátov. Heidi, tá pozitívum je, že asi dosť taká, ako by som to povedal. Je taká priamo čiara, že Je povie na taká rovinu. priebojná. Áno, áno, z nich troch by som Že povie na povedala. rovinu. Áno. Je milé, že v tejto chvíli ešte Tomáš považuje priamočiarosť mladej hudobníčky za pozitívum. Každopádne tu platí stará ľudová múdrosť a tá hovorí, že je lepšia výrivka v strede izby ako žiadna výrivka. Fyzicky aj mentálne opustíme aj Tomášovu výrivku a usadíme sa s mamou Jankou na čerstvom vzduchu, aby mohla Heidi ofrflať aj exteriér ich domčeka. Díky, že si dopozeral toto video až do konca. Nezabudni dať like, odber a follow na TikTok pre viac takýchto videí. Maj sa.